Bratislava sa v polovici augusta doslova obliekla do historického šatu. Pripomienku atmosféry čias minulých si verejnosť vychutnala počas korunovačných dní. Atmosféra napriek poriadnym horúčavám bola v hlavnom meste veľkolepá. Vyvrcholením bol autentický historický sprievod. Vyrazil z areálu Bratislavského hradu spred sochy Svätopluka a prešiel až na hlavné námestie. Bratislavské korunovačné dni oslavujú korunovačnú tradíciu hlavného mesta. To znamená skoro 300 rokov, keď bola Bratislava korunovačným mestom. V tom čase sa korunovalo 11 panovníkov, z toho jedna vážna dáma Mária Terézia, ktorá zhodou okolností na mieste, na ktorom sme veľmi rada prebývala, pretože keď bola v Bratislave, bývala na hrade a musím povedať, že určite mala najkrajší výhľad, aký môže panovník mať. Bratislava bola 300 rokov korunovačným mestom a túto históriu dodnes pripomína aj zlatá koruna na vrchole dominanty mesta Dómu svätého Martina. Korunovali tu 11 panovníkov a 7 kráľovských manželiek. Tohtoročné korunovačné dni boli pripomienkou na Ferdinanda II. Pre históriu nášho mesta je však najvýraznejšia korunovácia jedinej ženy. Mária Terézia za sebou zanechala a zdá najhlbšiu stopu. My postupne oslavujeme všetkých panovníkov, ktorí boli v Bratislave korunovaní, ale samozrejme pre nás je stálou vlastne panovničkou, ktorá priniesla vzdelanosť, priniesla množstvo významných vecí pre Prešporok a Bratislavu, Mária Terézia, ktorá bola korunovaná v roku 1741, čiže má v tomto roku 280. výročie korunovácie. Historický sprievod tvorilo 250 členov v krásnych, autentických kostýmoch. Od služobníctva, cez dámy všetkých vrstiev, šľachticov, cirkevných hodnostárov, vojakov až po samotných panovníkov. Z Bratislavského hradu prešiel cez zámocké schody až na hlavné námestie. Mesto pripomína trošku to, čo sa tu dialo kedysi, takže Bratislava nie je len také mesto hociaké, je to kráľovské alebo korunovačné mesto, tak je fajn, že sa to pripomína. No a môžeme vedieť, koho vy vlastne predstavujete? To je krajinský herold, ten, čo vlastne išiel spolu s kráľovskými insigniami a oznamoval všetko, čo bolo treba. A čo oznamoval, čo bolo treba? Tak napríklad to, že tie kráľovské klenoty a na čo slúžia, akým spôsobom fungujú. A kráľovský herod v princípe bol ten, ktorý poznal všetkých šlachticov, všetky erby, všetky súvislosti v kráľovstve. Je to veľmi príjemný pocit zažiť toto dobové oblečenie, takže som veľmi rada, že som mala tú možnosť si to vyskúšať. Dnes je 33 stupňov, neprekáža to? Ako je v tom teplejšie, ale aj tak si to užívam veľmi. A koho vy predstavujete? Ja predstavujem uhorskú šľachtu. V tomto momente som veliteľ našho pikanierského oddielu. Fíha, a čo tento oddiel mal na starosti? Prirodzene obranu mesta. A nie je teplo v tých kostýmoch? Dnes je 33 stupňov. Túto otázku dostávame veľmi často. A áno, ale sme zvyknutí, ďakujeme. Bolo to prekrásne, pretože tento rok sa nám vrátili návštevníci, publikum. Na tento deň máme tak obrovskú návštevnosť v meste, keď sme prechádzali z hradu, tak to bolo krásny pohľad, lebo nás prevádzali stovky, priam by som povedal, že 1000 ľudí, ktorí išli z hradu roztrúsení po celej šírke z prievodu, takže to nám pomáhalo. To bola pre každého z účastníkov, to bola tá energia, ktorá mu robila radosť a prečo sme prišli úplne spokojní a radostní na návšte. Sprievod sprevádzali celou cestou stovky milovníkov histórie a ďalší návštevníci podujatia kráľovskú suitu nadšene vítali na hlavnom námestí. A tak to bolo vraj aj v minulosti. Napríklad, keď prichádzala na korunováciu Mária Terézia, tak desiatky a stovky vozov, ktoré ju vítali už na hraniciach. Samozrejme, ten vlastný sprievod on potom prechádzal do františkánskeho kostola, kde sa panovník prvýkrát ujal svojej úlohy povýšiť do rytierského stavu zlatej podkovy šlachticov. Takže tieto miesta, na ktorých sme sú naozaj autentické, a oni zažívali pred storočiami, zažívali tú vzácnu chvíľu korunovačných dní. A bola potom nejaká hostina? Boli obrovské hostiny, víno tieklo z fontán, hodovalo sa, boli veľké hostiny, ktoré boli pre panovníkov, hostiny pre ľud. Nádherné, že? Ja som sa tešil vedenca na to, že kto je tento kráľ a kráľovná. Chceli by ste sa možno na nejaký čas vrátiť do histórie, do nejakého obdobia? Zbieram starožitnosti, hlavne teda Polanice, Bratislavy, takže trošku mám s tým taký, k tomu taký vzťah, by som povedal tak. Krásne to je, no proste. Celý ten sprievod veľmi pekný, na koňoch, dobové kostýmy, tak sme radi aj celá pekná akcia. A keby ste sa mohli vrátiť do minulosti, do ktorého obdobia by to bolo? To je ťažká otázka. A
Nemám také. Chcel by som vidieť korunovaciu Márie Terezie napríklad, keby sa môžem vrátiť áno naživo. To by bolo zaujímavé. Sme to sami z Ukrajiny, už tu bývame 2 roky, ale len prvýkrát nám to podarilo to pozrieť. To určite je takéto výnimočné podujatie. Čiže dobre to bolo. Áno, áno, to dosť tak zaujímavé. To bolo super. Dobové kostýmy môžu byť? Áno, samozrejme. A vy by ste si aký vyskúšali? So širokou sukňou veľkou. A to ešte stále nebol koniec tohto ročných korunovačných dní v Bratislave. Pokračovanie mali na Petržalskom brehu Dunaja, na Tyršovom nábreží. Najprv sa konala módna prehliadka historických kostýmov a potom si svoje sily zmerali tí najudatnejší v rytierskom turnaji. Ten rytier nemal ľahkú situáciu, keď musel ísť do boja. Čiže my to dneska ukážeme na rytierskom turnaji, ale musím povedať, že patrí hold našim rytierom a našim účinkujúcim, pretože nie je to ľahká úloha, ktorú dneska zohrajú. Bol to zážitok pre malých aj veľkých nadšencov histórie. Spokojnosť a nadšenie neskrýval ani primátor Bratislavy Matúš Valo, pod ktorého záštitou sa celá slávnosť konala. Ja si myslím, že tá história je niečo, k čomu sa musíme obracať, vracať. Okrem iného je to skvelé, vyzerá to pekne a je to kvalitné, nie sú to žiadne kostýmy lacné, je to fakt, to majú krásne urobené. Máme tu skupiny historického šermu alebo módy z celého Slovenska, aj dokonca dve z Čiech. Takže ja sa z toho teším a myslím, že všetci to užívajú. Myslíte si, že Bratislavčania sa nejak začínajú trošku spamätávať z tej pandémie, možno aj vďaka aktivitám, ktoré robíte vy, teda mesto Bratislava? Ja som pevne presvedčený a vidno to, že ľudia sú veľmi opatrní v Bratislave, ale zároveň chcú možno ani nepovedať, nevyužiť ten výraz, že vráti sa do starých kolej, lebo teraz to veľmi dlho nebudú tie staré koleje, ale užiť si leto, užiť si nejakú spoločnú aktivitu, kultúru a Bratislava je kultúrne mesto, takže ja sa teším, že ľudia si to užívajú. Vy si viete predstaviť, že by ste sa vrátili do nejakého historického obdobia, keď, tak ktoré by to bolo? Neviem si to predstaviť, je mi dobre, kde som. Korunovačné dni v Bratislave si užili stovky ľudí a ich tradícia je len dôkazom toho, že takéto podujatia majú v rozkvete jedného z dôležitých stredoeurópskych hlavných miest nezastupiteľný význam.